Ja som toho názoru, že proste pre každý úspech, či už v športe, alebo v práci, alebo kdekoľvek inde, je dôležité to, aby to človeka bavilo. A ja proste som netrénoval s tým, že som chcel byť najlepší a že som chcel vyhrávať preteky, ale od malička som trénoval s tým, pretože ma bavilo byť každý deň na vode, bavilo ma ísť potom liesť a na bicykel a takéto veci. Proste to bolo pre mňa to najkrajšie, čo som mohol robiť a myslím, že to bolo veľmi dôležité preto, že sa mi potom darilo. Proste je to moja láska, je to môj šport. Tak ja vlastne, keď som bol malý, tak som strašne veľa času trávil za počítačovými hrami, takže prišli za mnou rodičia a vlastne ma trošku tak tlačili, aby som si našiel nejaký šport. Najprv som skúsil futbal, ten ma nebavil, potom som mesiac skúsil basketbal, to tiež nebolo moje. A potom prišiel vlastne oco s návrhom, že by som si cez prázdniny mohol vyskúšať vodný slalom. A ak sa teda rozhodnem, že ma to nebaví, že to nechcem robiť, tak skončím. No a vlastne vtedy ma mama doviezla na prvý tréning a dopadlo to tak, že som tam ostal doteraz. No. Od malička som vlastne začal s kajakom a myslím, že potom ma ani nejak neťahalo to zmeniť a myslím, že som spravil dobré rozhodnutie, pretože doteraz ma kajak baví a tam sú síce tie večné hádky, že ktorá je to kráľovská disciplína, pretože každý si to povie na tú svoju disciplínu, ale pre mňa bude kajak vždy najlepší a najkrajší. V súčasnej dobe musí byť nielen dobre technicky, ale aj kondične vybavený, musí vedieť riskovať, musí proste tú jazdu odjazdiť na 100%, nemôže si dovoliť na istotu. Hej, a musí byť dobre mentálne pripravený, aby si dovolil odjazdiť to, čo na tréningu a predať v pretekoch to, na čo má vlastne niekedy možno aj trošku viacej. Ťažko povedať, čím je výnimočný, pretože pre každého je, myslím, výnimočné niečo iné. Ale pre mňa je výnimočný tým, že teda našiel som to, čo ma baví, môžem s tým cestovať, môžem spoznávať strašne veľa miest a ľudí a to je proste úplne krásne a nakoniec sa ešte tým môžem živiť, takže neviem, proste výnimočný je pre mňa, to neznamená, že musí byť výnimočný pre niekoho iného. Určite rád víťazím, ale myslím, že tak dôležité ako víťazstva sú aj prehry, pretože napríklad v mojom prípade po každej prehre prišiel moment, kedy som si povedal, musím spraviť viac, musím trénovať viac, musím sa viac venovať tomu a tomu a tomu. Takže myslím, že čo sa týka mojej kariéry, tak tie prehry boli možno ešte dôležitejšie ako tie výhry a myslím, že tie ma posunuli oveľa ďalej ako tie víťazstva. Najväčšia prednosť je asi tak cit prevodu, jeho technická vybavenosť, ale takisto aj prirodzená sila a rýchlosť. Myslím, že to je úplne super spolupráca, že sme proste došli na to, že je to síce môj tréner a vie byť prísny a vie mi postaviť ten plán tak, aby som ho splnil a vie ma dotlačiť k niektorým veciam. Ale zároveň je to môj kamarát a popri tréningu sa vieme porozprávať o normálnom živote a vie pochopiť aj proste, ako sa cítim, ako sa správam. Takže myslím, že sme našli naozaj tú rovnováhu, pri ktorej to je tá najlepšia spolupráca, aká môže byť. Áno, tréning sa snažíme, aby bol čo najspestrejší, aby sme nejazdili len na vode v zime, dávame prestávku od vody. A snažíme sa zamerať aj na iné športy, ako je už lyžovanie. Veľa času trávime na bežkách, chalani hrávajú hokej, chodíme hrávať skôš, v lete bicykel, lezenie. Takže aby bol ten tréning čo najpestrejší a po tej zimnej prestávke, aby sa chalani znova tešili na vodu a boli plní energie. Všetkých športov, ktoré robívame pomimo vodného slalomu ako vlastne doplnkové činnosti, je mojou najobľúbenejšou asi lezenie. Lezenie je proste pre mňa úplná krása, pretože to je ten moment, kedy som na skale a musím rozmýšľať len nad tým, kde pôjde ruka a kde vlastne dám nohu a do toho je to ten adrenalín, že proste neviem, kedy padnem. A myslím, že to sa mi naozaj páči najviac, že proste tam prídem, veľmi ma to baví a zároveň sa veľmi dobre odreagujem pri tom. Myslím, že to leženie pomáha najviac v tom, že proste človek musí premýšľať a tak ako musím premýšľať na vode, tak musím premýšľať aj pri lezení a myslím, že v tom mi to dáva tú pohodu proste reagovať rýchlo a správne v tých rizikových situáciách.
Čo sa týka bicykla, tak mám najradšej zjazdy, pretože to je zase ten moment, kedy sa môžem len viesť a kedy proste myslím na to, čo mi robí ten bicykel, čo nasleduje ďalej, aký je terén predo mňou, a myslím, že to je ten najkrajší pocit. Proste nemusím makať, proste sa len veziem a je to sranda. Takisto ako človek musí rýchlo reagovať na bicykli a musí sledovať ten terén pred sebou, takisto musí reagovať aj na tej vode, a myslím, že v tom je to veľmi prínosné. Myslím, že popri tom, ako sa venujem športu, tak mám strašne veľa takých záujmov a hobby a veľa rôznych vecí, ale keby som mal povedať tú najväčšiu vášeň, ktorú v živote mám, tak to isto bude slalom. Bude to isto kajak, pretože jedna vec je, že to šport a že to robím profesionálne, ale druhá vec je, že aj keby ma vyhodili z roboty a musel by som robiť niečo iné, vždycky by som sa vrátil na ten kajak a sadol by som na vodu. Kajakársky sen, tak hovorím vlastne v tých 11 rokoch som vlastne nakreslil ten obrázok mojich troch najväčších snov a vlastne tam bol nakreslený sponzoring od Red Bullu, bolo tam dostať sa na olympiádu a tým tretím snom bolo ju vyhrať, no a ten tretí sa mi zatiaľ teda ešte nepodaril, čiže myslím, že do budúcna bude najväčším snom vyhrať tú olympiádu. Neviem, či sa mi to splní, ale urobím všetko preto, aby som tam mohol byť a aby som o to mohol bojovať.